Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Čaká ma tu sprievodca 8. jednotkou v prvej sekcii a budeme sa tu baviť na tému odkiaľ si, odkiaľ sú ľudia. De donde eres, Juan? Odkiaľ si, Ján? Soy de Cuba. Som z Kuby. Pedro es mexicano. Pedro je Mexičan. Pedro by mal byť asi Peter. Maria es mexicana. Maria je Mexičanka. El niño es cubano. Je chlapec Kubanec. La niña es cubana. Dievča je Kubanka. Prídavné mená. V španielčine koncovka prídavných mien závisí od rodu, ktorý od rodu pozatého mena. Alebo od rodu toho, čo popisujú. Miguel es americano. Mišo je Američan. Anna es americana. Anna je Američanka. Me llamo Dua. Volám sa Duo. Me llamo Luna. Volám sa Luna. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Rád som ťa stretol. Rád ťa spoznávam. Volám sa Palo.